To muselo bolieť. Ale to super, super. Teraz máš celkom výhodu na to, aby si urobil nejakú páku, tých hug a tak ďalej. Ale veď do pičovi, ja ho dákam pre tenicu. Nebo to však? No piči! Ale to môžeš priniť môj! Aktivita! Zima mu je na chrbát. To zakrochka? Nie, to tak ide. Ale hudbu si mal pusík. Počkaj, mi to. Nie, kráni vieš. Chráni väžu. Ja nevežu, áno. Bíče zápasy. Kebyže vieš, tak môžeš dať pesťou, Taký takže bojov. teraz je ukončené. Zaviaž mu šňúrky. Moči to. Nie. Moči to. Nie, ako byť. Ale čo to dobre? Celkom dobre. Ak bude treba klepte. Oktagon si ma všimni. Sranda, on to ustojí. Ja idem vás vypražiť. No, Dobre. zahynul na lakej. Dobre, zahynul na lakej. Je zahynul? Ja som to povolil, tak jak prestaň. Kámo, ty si nemohol chytené. Ale je to povolená Ty skôr. lakej, či ono začne to Ja lakej? som to iba povolil, prestaň.